ulica, len na, to je na tom plagáte, lebo iné píšu, že len o jedne, ale ja neviem, na aký ulici to je. No, ja som nabíjal batériu. Ja zavolám ti, ak budem kúpovať listy. Ale ideme dať čokoládku. Ideme preč. Či... Nedám ti čokoládku? Nie, radšej si. Ideme, dobre. Tak si voláme. Ja budem mať také špinavé motorky. Započul niečo, že... Ale podobá sa. To nepodobá vôbec. Ale pre amatéra, ne? To je taký, čo tu chodí, toto. Taký, čo nové motorky. To musíte povedať takú motorku. Že? Si navštudovali na prvýkrát? No. Čo? Čo? Pokud je mi to známe. Ako to vyskia, to je veľa nejde. Nikolaus, lo? Sollte wir auf Stadion S11.